pewne. Ja myślę, że to was, panie, nie było kolektywne, bo ja tu napisane w grupie, bo proponowałem, zanim to ministry i druga decyzja funkcji, a to tym, że ja tak dalej, że pisali, i je to zo zakona tak, że jest to grupa opakowanie, że mówił, bo czy zaniedbawane jest, i je to grupy? Nie, to ja jako poruszenie zakona. To jest moja odpowiedzialność oddać. No to tak, bo on dzieje to aż takie grube, że musi być w domu takiego z niebie. To to z jednej strony, a to wie pan, co pani zakona, i mam nadzieję, że mam zakon, który będzie odpowiadał, ale to pan będzie wiedział odpowiadać. Nie, tam nie jest wytrzymałem na poruszenie. A kiedy je była grube, grube poruszenie, to wnioski przez pan starostowicy jako te kontroli, że są nieskoro pozostała, jako zamówiła. Tak, ano, to może dać na momencie za grube poruszenie. Ale to jest w sumie z tymto, nie tą powinnością podle zákona dać majetkové priznanie. A... Ďakujem. Ďalší, prosím. Tak. Pokiaľ nie je možné ukončiť rozpravu, poprosím pána Lechnera o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 103/2015, ktoré si mal zastupiteľstvo. Obecné zastupiteľstvo v Malekovej konštatuje, že hlavná kontrolka inžiniera Pavla Baranova neplní si povinnosti vedúceho zamestnanca, a to tým, že majetkové priznanie vedúceho zamestnanca pri výkone práce vo verejnom záujme doručila starostovi obce dňa 23.6.2015 a hrubo a opakovanie zanedbala povinnosti vyplývajúce z jej funkcie, a to tým, že nepredložila obecnému zastupiteľstvu návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2015 ani o 15 dní pred prerokovaním zastupiteľstva nezverejnenie. AB nepredkladá správy o výsledkoch kontrol priamo obecnému zastupiteľstvu na jeho najvyšších zasadnutiach. AC doposiaľ niečo uzavretná následná finančná kontrola hospodárenie rozpočtovej organizácie obce zršie na Lepkovu, ktorá bola plánovaná v druhom štúdiu 2014 až 2013. UB písomne upozorňuje v súlade s ustanovením paragrafu 18, odsek 9 písmena A, písmena B, zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1992 zákonu o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov, hlavnú kontrolu po obce na bode A, popísané hrubé porušenie a zanedbávanie povinností. Ďakujem. To je za tak navrhnuté uznesenie. Traja za. Kto sa zdržal hlasovania? Piati. Ďakujem. To znamená, že uznesenie nebolo prijaté. Ďakujem vám za účasť na zasadnutí a poprosím, že som ešte pánov poslancov, ktorí by zodpovedali na svoje miesta, ešte chceme niečo prejednať.